Dobrý deň, milí diváci. Vítam vás opäť pri relácii kultúrnom dvojtýždenníku Kultúra s Maňom. Ideme sa pozrieť na to, čo nás čaká v najbližších dvoch týždňoch, teda vlastne, aký bude kultúrny október v Rimavskej Sobote a okolí. V štúdiu teraz vítam Milanku Jutkovú, riaditeľku Mestského kultúrneho strediska v Rimavskej Sobote, ktorá nám prišla porozprávať o akciách začiatkom jesene v Dome kultúry, ale aj v iných destináciách tohto mesta. Ahoj, Milanka. Ahoj, ahoj. 21.10. ako súčasť nášho skvelého programu Dobšinského rozprávkový gemer uvedieme to, čo sme ešte nemali, a to prídu do knižnice dve dámy, spisovateľka Mária Pomajbová a poetka Jozefína Hrkotová-Hladká. A tieto dve dámy uvedú literárne pásmo prozaicko-poetické alebo poeticko-prozaické, ako kto preferuje. A to pásmo sa volá Rodina, chlieb náš každodenný. O tom, že je to naozaj tak, tak o tom sa príďte presvedčiť do knižnice 21. októbra o 14. hodine. Nech sa vám páči. Ďakujem pekne. Budeme pokračovať niekde inde v meste, asi v kine, že? Pôjdeme na veľkú prechádzku do kina. A z kina pôjdeme ešte na väčšiu prechádzku do Berlína, do Benátok a do Kán. To bude týždeň od 24. do 28.10. Každý deň budeme v kine hrať jeden z tých filmov, ktoré naozaj sa oplatí vidieť. A to vám, priatelia, bude niečo celkom iné ako Sveté drevo. Toto budú európske filmy od režisérov, ktorí teraz budujú svoje dobré meno, a budú to príbehy, do ktorých sa treba niekedy ponoriť a niekedy si treba uvedomiť, ako je to vlastne v živote. Že môže krása zabíjať a že niekedy je blízkosť aj nebezpečná. Tak teda, priatelia, 24.10. o 18.00 prvotriedna senzácia festivalu v Cannes, Tony Erdmann. Film mladej nemeckej režisérky. Treba to vidieť. Ďalší, ktorý treba vidieť, je film 25.10. o 18.00 uvádzané Neznáme dievča. Sociálna detektívka. Vcelku kvalitná. Hedy 26.10. o 18.00 Love Story. O 20.00 v ten istý deň film Zďaleka. Netradičná romanca o dvojici dvoch mužov. Teda o dvoch mužoch, ktorých rozdeľuje priepasť veku, spoločenského postavenia, názorová. A to je ten film o tom, že blízkosť je niekedy nebezpečná. 24 týždňov vo štvrtok 27.10. 24 týždňov, ktoré rozhodujú o potrate. To bude asi diskutovaný film. Príďte sa pozrieť. A v piatok o 18.00 o tom, že láska a krása môže byť veľmi nebezpečné spojenie vo filme Neon Demon. Budeme sa tešiť v kine Orbis v Rimavskej Sobote na vašu účasť. Budeme sa tešiť. Už sa tešíme, nebudeme sa, už sa teraz tešíme. A myslím si, že naozaj niektoré filmy až tak pripomínajú filmový klub. No ale stále sme mimo kultúrneho domu, a čo v kultúráku? Čo bude v kultúráku? Útorok 25.10. o 19.00 do divadelnej sály na koncert vážnej hudby. To vám bude ďalší z koncertov 36. Rimavsko-sobotskej hudobnej jesene, Cluster Ensemble Changing Parts. Zoskupenie mladých hudobníkov, ktoré interpretuje veľmi nečakaným spôsobom vážne dielo, ktoré vzniklo v roku 1970 a jeho autorom je Philip Glass. Autor svoju skladbu interpretoval v zoskupení len raz, odtedy ju ani nevidel, ani nepočul, až v lete roku 2015 v kasárňach v Košiciach ju interpretovalo toto zoskupenie a autor bol spokojný, na podiv. A pretože ten podiv a údiv bol veľký, zoskupenie zotrvalo a ešte sa k ním pridal jeden DJ Jakub Pišek, a celé to, tá interpretácia je sprevádzaná veľmi zaujímavým vizuálnym potešením.
Na toto sa príďte pozrieť. To sa vám bude páčiť. Bude taká spektakulárna show. A je to zaujímavé, že to je v rámci koncertu vážnej hudby, ale zrejme to už bude naozaj koncert vážnej hudby pre generáciu 21. storočia, čo môže byť veľmi zaujímavé aj pre tých, ktorí majú radi len klasickú hudbu. Takže 25. október, večer o 19. O 19. Veľmi zaujímavé. Áno, veľmi, veľmi sa na to tešíme. Bude to niečo, čo sme naozaj ešte dosiaľ nevideli. Super. No poďme ďalej. Ha, Quizmeister. Áno, pokračuje ďalšie kolo. Interaktívna, zábavno-vedomostná súťaž z prostredia Gemera a Malohontu vo všetkých oblastiach spoločenského a vôbec ľudského života zakotvené otázky. Vôbec nie záludné, ale nikdy nie pod čiarou, také, ktoré žiadajú, aby ste trošku porozmýšľali a možno niekedy aj trošku viac. Možno trošku popátrali v histórii a možno niekedy objavili veci, ktoré ste už dávno zabudli. Quizmeister pokračuje druhým kolom 27.10. od 8:30 hodiny rannej v Dome kultúry v Rimavskej Sobote. To bude duel tých, ktorí vyšli v celku dobre z prvého kola a my sa už na to veľmi, veľmi tešíme. Veľmi dobre. Je to taký mix z tých súťaží, ktoré poznáme aj z televízie, čiže Milujem Slovensko, v podstate áno, Milujem áno. Gemer Malohont. Tak, mám rád. Potom Dobre vedieť a podobné súťaže vedomostné sa tu vlastne sklbili do Quizmeistera a je to veľmi zaujímavé. Držíme palce, ale podľa mňa sú už teraz víťazi všetci. No, rozhodne víťazi sú v každom prípade nad sebou. Nad svojou lenivosťou, nad obavou, možno nad neskúsenosťou, trémou a td. A p. Víťazov my máme radi. No, takže tých akcií je naozaj dosť, ale vidím, že tu máš ešte stále nejaké plagáty rozhodené. Tak čo ešte máme? Túto by sme boli zabudli. Toto vám je, priatelia, 4 dohody. To je vec v celku výnimočná. Z toho materiálneho sveta, s ktorým narábame, lebo viete, ako je to. Viditeľné veci dávajú veciam tvar. Neviditeľné im dávajú zmysel. Tak z toho materiálneho prejdeme do takého éterického sveta. Je jeseň, čas éterických sviečok, éterických olejov a éterických debát. Tak zažijeme temer divadelné, určite divadelné stretnutie s Jaroslavom Dušekom a jeho osobnou interpretáciou diela tolteckého šamana Don Miguel Ruiz. Iste poznáte to meno, ak to nie, zoznámi sa. Tak. 4 dohody budú téma, ktorej sa budeme venovať 7. novembra o 18. hodine v Dome kultúry. 4 dohody je vec, ktorá autor uvádza. Tento šaman uvádza, že keď dodržíte tie 4 dohody, to sú dohody, ktoré uzatvárate sami so sebou. Ja, Milana Jutková, uzavriem 4 dohody s Milanou Jutkovou, ktoré budú pozostávať z toho, že za prvé, a to je pre mňa veľmi vážna vec, nebudem zneužívať slovo. Zneužívať slovo znamená slovom ubližovať. Jaroslav Dušek v prvej dohode vám povie, ako na to. V druhej dohode nás všetkých bude učiť o tom, že veci netreba brať osobne. Že nie každý to, čo hovorí, mierí ako osobný útok proti mne. Že si netreba vytvárať domnienky, je tretia dohoda, lebo je to nebezpečné v tom, že si myslíme, že máme patent na rozum. To je veľmi nebezpečná vec. A potom tá, ktorá je rovnako dôležitá ako tie 3 predchádzajúce, a to je výzva pre nás všetkých, rob veci najlepšie, ako vieš. 4 dohody, Jaroslav Dušek, Dom kultúry, 7. november 2016, 18. hodina. Srdečne ste pozvaní. 7. novembra by sa patrilo tu byť mnohým rimavsko-soboťanom, či už vyššie alebo aj nižšie postaveným, lebo myslím si, že sú to veľmi zaujímavé veci, ktoré by mali naozaj čo povedať. No a my máme ešte čo povedať divákom. Srdečne pozývame.
A všetko, čo sme nepovedali, nájdete na stránke Domu kultúry a na fan stránkach a všelikde inde. A pri každom stretnutí s nami radi zodpovieme na všetko, čo budeme vedieť. Ďakujem pekne, takže to bola Milana Jutková, riaditeľka Mestského kultúrneho strediska s množstvom akcií, ktoré nás naozaj čakajú a na ktoré sa tešíme. Takže ďakujem ešte raz. A ja vám. V štúdiu teraz vítam Mirku Vargovú z miestnej akčnej skupiny Malohond, Mas Malohond, ktorá nám prišla porozprávať o takej zaujímavej a už tradičnej akcii, ktorá sa volá Mitrovanie. Tak poďme teda na to, čo všetko nás čaká, kde to bude, okolkej, kde sa stretneme. Nech sa páči, máte slovo. Ďakujem pekne za pozvanie opätovne. A ide teda o slovenské mitrovanie, 5. ročník podujatia, ktorým si v podstate pripomíname starý zvyk, ktorý už bol takmer zabudnutý. Spája sa s ukončením pastierskej sezóny. Konkrétne s 26. októbrom, kedy je Demetera, respektíve Mitra, preto sa to nazýva mitrovanie. No a tento zvyk sa spája vlastne s tým, kedy Bačovia a Valasi zháňali ovce z lazov a z paší do dedín a v podstate majiteľom oviec vyúčtovali, aký bol teda ten ovčiarsky, respektíve pastierský rok alebo tá sezóna, a obetovali rôzne výrobky ovčiarske, či už z ovčej vlny mesa alebo z mlieka. A potom nasledovala v podstate akoby taká hostina a poďakovanie jednak toho majiteľa oviec týmto Bačom a Valachom, a takisto aj to fungovalo spätne. No a práve na tomto princípe je postavené teda aj to celé podujatie, ktoré sa odohráva vo Veľkých Teriakovciach v areáli Salaša pod Maginhradom, ktorého majiteľom je vlastne poľnohospodársky podnik, ktorý je vlastne dodnes aktívny v ovčiarstve, nakoľko je chovateľom oviec. A teda toto podujatie tak rámcovo možno ponúka verejnosti ukážky teda tej práce na Salaši, jednak s ovečkami, jednak s produktami, ktoré sú potom vo výslednej fáze tejto práce. Potom tam prezentované sú rôzne remeslá, ktoré sa spájajú ale nielen s ovčiarstvom, ale aj s tradičnými spôsobmi obživy našich predkov. No a to všetko je doplnené hudbou, tancami a piesňami valašskej kultúry. No tak to je zaujímavé. A hlavne, že sa opäť oživuje tá tradícia toho, ako sa to niekedy robilo, a že ľudia majú možnosť vidieť. Pretože folklór sa oživuje roky, alebo udržiava roky, ale takéto akcie doteraz sme vlastne nemali kde. Tam ten Salaš pod Maginhradom na to dáva naozaj veľmi dobré prostredie a podmienky. Bude v rámci tohto mitrovania aj nejaký kultúrny program? Samozrejme, tvorí teda dosť podstatnú súčasť tohto programu. V podstate počas celého dňa sa tam vystriedajú folklórne súbory alebo solisti. Jednak to bude teda o tom tanci a speve, ale bude to aj o takých tradičných valašských nástrojoch, ako sú gajdy, rôzne rohy, trombity a podobne. Takou zaujímavou časťou programu, ktorá sa osvedčila v minulom roku, bol večerný sprievod Bačov a Valachov, ktorý bol vlastne doplnený o takú atmosféru za ohňa fakli. To je vlastne vyvrcholenie toho podujatia, ale počas celého dňa tam vlastne prebieha program od 12. pri pastierni. To je jedna z tých menších kolíb, ktoré sa tam nachádzajú. Je to skôr taký voľnejší program, kde sa predstavia aj detské súbory. No a potom ten hlavný program, ktorý začína o 2:30 na tom hlavnom pódiu pod hlavnou budovou Salaša, tak tam takým klincom programu je folklórny súbor Pod Poľanec, kde je zaujímavosťou to, že napríklad v minulom mesiaci sa zúčastnil jedného z najväčších festivalov v Číne a v podstate tento mesiac bude u nás v Teriakovciach na mitrovaní. No super, takže vieme, čo je mitrovanie, vieme, čo sa bude diať, vieme, ako sa budú tie veci celé kolorovať nejakým programom.
Ešte upresníme ten termín. Bude to v sobotu 22. októbra. Začiatok je o 9:30 v Mline vo Veľkých Teriakovciach, kedy otvárame v spolupráci s Gemersko-Malohonským osvetovým strediskom v Rimavskej Sobote výstavu Jelšavské zvonce. Súčasťou výstavy bude aj premietanie filmu Tradičné zvonkárstvo na Gemery. No a potom nasleduje taká odborná časť programu pre prihlásených záujemcov. Je to odborný seminár, ktorý sa týka výskumu folklóru v teréne, kde vlastne odborný lektor predstaví tým záujemcom, ako ho robiť a na čo nezabudnúť. No a ten oficiálny program toho mitrovania na Salaši začína od 11. práve tými rôznymi ukážkami, či je to už pasenie oviec, strihanie oviec, alebo ukážky spracovania ovčej vlny, respektíve ukážky výroby syrov, odvárania žinčice, ktorú si budú môcť návštevníci priamo na mieste ochutnať, alebo si budú môcť vyskúšať, ako sa pracuje s tou ovčou vlnou. No a potom taká tretia skupina, ktorá teda poukazuje na to spracovanie baranieho mesa. To je vlastne jedna časť sprievodného programu, je to súťaž vo varení baraných špecialít, kde vlastne súťažné družstva budú pripravovať rôzne tradičné a netradičné špeciality a takisto tí návštevníci budú mať možnosť ochutnať z týchto špecialít. Dobre, takže z termínu sme sa dostali až k ďalšiemu programu, ale je to fajn, pretože možno by sme tak zabudli. Ešte je tu jedna taká hrozba, čo keď počasie nevyjde. Toto podujatie sa bude konať tak či tak. Máme to už odskúšané podľa prvého ročníka, ktorý bol v podstate celý od rána do pobedia upršaný. Ďalšie 3 ročníky nám vyšli, takže nebudem predbiehať, ako to bude teda, alebo ako to dopadne teraz. Tak či tak je pripravená aj mokrá varianta, to znamená, že Salaš ponúka dostatok priestorov na to, aby sa to aj v prípade nepriaznivého konania uskutočnilo, takže verím, že to, či zaprší alebo nie, teda nebude brániť návštevníkom, aby teda prišli do Veľkých Teriakoviec a užili si atmosféru tohto dňa. Takže či bude počasie dobré, či zlé, pozývame vás na Salaš pod Maginhrad. Celé to začne v Mlyne v Teriakovciach a bude to 22. októbra v sobotu. A toto bola Mirka Vargová, ktorá nám o tom prišla porozprávať. Ďakujem veľmi pekne. A ja ďakujem, teším sa na stretnutie. V štúdiu teraz vítam PR referentku, dokumentaristku Martinku Marekovú z Gemersko-Malohonského múzea v Rimavskej Sobote. Ahoj Martinka. Ďakujem, ahoj. Ktorá nám prišla porozprávať o výstave, ktorá už síce beží, ale myslím si, že je veľmi dôležité poinformovať o nej. Tak, poďme na to. Tak momentálne v našich priestoroch prebieha výstava, ktorá nesie názov Život Hraboša Severského Panonského. No a táto výstava vlastne priblíži život tohto veľmi vzácného zvieratka, ktorý je vlastne zvieraťom, ktoré obýva iba oblasť Podunajska. Je vlastne takým endemitom, čiže nikde inde ho nenájdeme. Maximálne v tých priľahlých oblastiach Maďarska a Rakúska. No okrem jeho života sa vlastne človek zoznámi s tým životným prostredím, keďže to jeho prostredie je také špecifické, čo sú vlastne mokrade, miluje priestory, miesta, kde je hlavne veľa vody, čiže miesta, kde sú záplavy, miesta, kde je dostatok spodnej vody. No a obľubuje hlavne aj vlhkomilné rastliny. No a týchto miest je už u nás veľmi málo a preto sa vlastne stáva aj takým ohrozeným druhom. Takže o tomto je táto naša najnovšia výstava v múzeu. Čo je zaujímavé, to znamená, je to endemit, má len určitý priestor, kde sa nachádza, je tým pádom unikátny. Čiže u nás vlastne už asi niekde len v tej podunajskej nížine? Už len presne v tejto oblasti. Dobre, zachráňme Viliho, zachráňme Hraboša. Budeme si to pamätať a neviem, či preto môžeme niečo urobiť, ale v každom prípade na tej výstave si to môžeme aspoň pozrieť. A je tá výstava taká, že je taká moderný trend, že si môžeme na výstavách aj niečo chytiť do ruky, ohmatať, vyskúšať. Je to aj na tejto výstave? Áno, lebo u nás v múzeu sa väčšinou stretávame s výstavami, ktoré sú vyslovene len na pozeranie. No ale táto obsahuje množstvo zábavných aktivít, hravých. Súčasťou výstavy je napríklad nora tohto hraboša.
do ktorej si návštevník môže vliesť. Súčasťou výstavy sú rôzne aktivity, ako napríklad identifikácia hlodavcov zo sových vývrškov, alebo si budú môcť návštevníci vyskúšať, ako dravé vtáky vidia stopy hlodavcov, alebo tiež budú môcť vyskúšať určiť koniec pachovej stopy. Takéto zaujímavosti sú vlastne pripravené pre našich návštevníkov. Tiež sa bude premietať aj dokumentárny film o tomto zvieratku. A pri tej pachovej stope nemusia čúchať diváci. No však ako inak by sme učili tú pachovú stopu. No, ale ja nebudem nič prezrádzať. Dobre, podľa mňa super. Treba určite prísť do múzea a zahrať sa na takého biológa, prírodoveca. Ja dovediem vnúčku a tam vám všetko nájde, uvidíte. A dokedy trvá tá výstava? No výstava je do 30. novembra. Dobre, takže do 30. novembra sa môžeme zastaviť v múzeu a pozrieť si to. Viem, že chystáte aj nejakú besedu, zaujímavú besedu z čias prvej svetovej vojny, tak čo to bude za beseda, s kým bude tá beseda, lebo kto zažil prvú svetovú vojnu a ešte môže o tom aj rozprávať, tak ten už musí zo pár rôčkov aj mať. Tak beseda bude venovaná jednej pozoruhodnej knihe spomienok Samuela Činčuráka, ktorý bol vojakom prvej svetovej vojny. Tento pán už nežije, zomrel v roku 1952 v Rimavskej Sobote, ale pôvodom je vlastne dolnozemským Slovákom zo Srbska a priženil sa vlastne sem na Slovensko. Aktívne tu žil od roku 1912 v dedinke Ozdín v okrese Poltár. No a táto kniha je vlastne takým vojnovým denníkom. Totiž to je väčšinou známe, že takéto zápisky z vojen skôr písali vysoko postavení dôstojníci armády. No a táto knižka je zaujímavá a unikátna hlavne tým, že obsahuje spomienky obyčajného vojaka. Tento Samuel Činčurák bol na vojnovom fronte 51 mesiacov, prešiel si srbským, ruským a talianským frontom. No a vo svojej knihe opisuje všetky udalosti, ktoré zažil. On ich opisuje hlavne dosť detailne, otvorene, v niektorých miestach doslova až kriticky. Knižka naozaj obsahuje veľké množstvo detailov, faktografických údajov. Tiež sú tam spomenuté nielen jeho osobné zážitky, ale tiež aj vlastne názory z pohľadu obyčajného slovenského človeka. Tiež vlastne obsahuje informácia, alebo no skôr zážitky, ktoré zažívali tí vojaci počas bojov. A vôbec to nejako neprikrašľuje, práve že vôbec nespomína nejaké hrdinské činy a podobne, ale fakt tak reálne, doslova, že surovo opisuje tie boje počas prvej svetovej vojny. No a túto knižku nám príde odprezentovať doktor Pavel Mičianík. Je to historik, ktorý pôsobí na Filozofickej fakulte Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici a o svojej profesii sa venuje práve takéto vojnovej histórii. Môže to byť zaujímavé aj pre, možno aj pre mladých ľudí, ktorí už dnes nielenže o prvej vojne, ani o druhej vojne nevedia nič, dokonca nevedia nič o 68., 89. A toto už je naozaj história, pretože to už je 100 rokov staré. Dokedy bude, alebo teda, kedy sa uskutoční táto beseda? No, tak beseda sa uskutoční 20. októbra, po obede o 4. No a ja všetkých srdečne pozývam priučiť sa naozaj niečo z tej našej histórie. Ďakujeme, takže to bola zaujímavá beseda, na ktorú vás samozrejme pozývame, ale nielen na ňu, vôbec do Gemersko-Maleonského múzea v Rimavskej Sobote. Ďakujeme ešte raz veľmi pekne a toto bola Martinka Mareková z Gemersko-Maleonského múzea. A ja ďakujem. To bolo všetko z našej kultúry, ja si myslím, že je toho celkom dosť. Jeseň bude bohatá. Ešte stále si môžete pozrieť aj výstavy v Mestskej galérii. Je to výstava Tibora Bartusa do 31. októbra. A v galérii Ganévia si môžete pozrieť výstavu artefaktov z 31. ročníka Medzinárodného umeleckého tábora Letavy 2016. Srdečne vás pozývam na obidve tieto výstavy a teším sa na stretnutie opäť o 2 týždne. Dovidenia.